Dobrý deň alebo dobrý večer. Vítajte na ďalšej diskusii so slovenskými nezávislými kultúrnymi a umeleckými centrami, združeniami v sieti Anténa, ale nie len. Máme tu aj jedného čestného hostia práve dnes. Moje meno je Zuzana Golianová a približne 13 rokov som pracovala ako kultúrna publicistka v Rádiu Devín. Na jeho frekvenciách sme rozhovory, ako bude aj ten dnešný, viedli dennodenne. No už nejakú dobu som pre túto inštitúciu nadbytočná, rovnako ako moje kolegyne a môj kolega, ktorý a ktoré vás touto sériou rozhovorov sprevádzame. O to som radšej, že tu dnes môžeme byť spolu. No a dá sa povedať, že podobným atakom a tiež podobnými dôsledkami alebo podobným dôsledkami čelia aj kultúrne centrá zo siete Anténa, ktorých predstaviteľky a predstavitelia sú našimi hostiami a hostkami, a to každú stredu až do 2. septembra. Celkovo 32 nezávislých centier umenia a kultúry z celého Slovenska je zastúpených aj na výstave Dobrý signál, v dejisku ktorej sa práve tu, v Novej synagóge v Žiline, nachádzame. Nevzdávame sa a stojíme za slobodnou kultúrou, o ktorej chceme aj naďalej slobodne informovať. Výstavu teda doplníme v týchto chvíľach aj príbehmi ďalších dvoch kultúrnych centier. Ako začínali, čo momentálne prežívajú, teda aká je ich súčasnosť, ale budeme hovoriť aj o tom, čo vidia do svojej budúcnosti, ako ju vidia a možno aj ako ju nevidia. Takže Dobrý signál budeme dnes prijímať s jeho šíriteľmi z Košíc aj z Bratislavy. Hostiami 5. epizódy sú Zuzana Psotková a Peter Radkov z Tabačky Košice. Pekný deň prajem a ďakujeme za pozvanie. Je tu aj potlesk, ak náhodou nedokážu mikrofóny preniesť, tak som to takto vysvetlila a sprevádzala. A je tu aj Ľubo Šoška z Pink Whale Bratislava, samozrejme evidentne najkultúrnejšej lode u nás. No, tá konkurencia nie je veľká, takže dali sme lásku hodne nízko, je možné to preliesť. Takže vítajte v Žiline a všetkým divákom, diváčkam a poslucháčkam prajeme príjemné počúvanie a ideme na to. Začneme pri začiatkoch, začneme v minulosti. Takže ako vznikla Tabačka v Košiciach? Kde a kedy, teda kde to aj vieme, ale kedy, za akých okolností sa začal písať jej príbeh? Možno Peter? To som čakal, lebo to bude veľmi pre mňa ťažké povedať ten príbeh, ktorý trval vyše 20, možno 30 rokov. Sa datuje vlastne od revolúcie, kedy prvýkrát vznikla tá myšlienka vybudovať nejaký kultúrny priestor, ktorý nie je štátny, ktorý nie je ideologický, ale ktorý je založený na princípoch nejakých, ktoré sme my videli v zahraničí. A to bolo proste pre mňa, a stalo sa to pre mňa dlhodobo ako keby nejakým poslaním, keď to môžem tak povedať. Takže siaha to naozaj až na začiatok 90. rokov, kde som sa dlhodobo snažil získať nejaký priestor pre nejaké multifunkčné nezávislé centrum. Keď všetci privatizovali a reštituovali, tak samozrejme, že to nešlo. Bol som veľký idealista, až príliš veľký, ale to mi zase dalo nádej alebo možnosť, tá viera a to presvedčenie, že raz to prišlo. No a potom pokračovali priestory, veľmi to skrátim, Kaštel Budimír, asi rok 2000-2001, tam sa nám nepodarilo nakoniec dohodnúť nejaký nájom zmysluplný. Naozaj to bolo ťažké v tej dobe presvedčiť ľudí na niečo také, proste tomu nedôverovali, neverili tomu. Potom to bolo kopec ďalších priestorov, ktoré preskočím, ale prvým reálnym priestorom bolo Atelier Café pri Mikusovej väznici a to bol naozaj taký ešte malý klub, kde sme robili koncerty, výstavy, malé diskusie, filmy sme premietali. A stretávali sa tam umelci, tam vzniklo také nejaké podhubie, ktoré sa potom pretavilo o 2 roky na to do prvého centra, ktoré sa volalo IC Culture Train. A bol to priestor na periférii a bol to Starý kultúra, ktorý sa nám podarilo prerobiť na Centrum súčasných umení. Potom prišlo Hlavné mesto kultúry, angažovanie sa v tom projekte, prišla veľká výzva, projektovali sme kasárne, Kultúrpark, kde aj ten názov vznikol vlastne v ICčku.
Ja som zorganizovali sme medzinárodný workshop, kde to proste padlo. Získali sme titul, my sme tie kasárne prerábali, ale bohužiaľ mesiac na to, ako sme získali titul, museli sme odísť. A do roka, do dňa sme získali nový priestor, tabačku Kultúrfabrik v roku 2009 a tam sa píšu tie dejiny tabačky a to má tiež svoj príbeh, dlhý príbeh. V roku 2015 sa nám podarila tá rekonštrukcia v spolupráci s krajom ako vlastníkom budovy, čo bol taký veľmi pozitívny precedens na celé Slovensko. No a odtedy sa píšu dejiny tabačky a samozrejme korona a všetky tie veci, ktoré nasledovali a dnešná situácia s Fondom na podporu umenia a vôbec celým ministerstvom kultúry, čo sa deje, takže to asi je na iné. A to je taký krátky príbeh. Peter Radkov, celých tých 27 rokov v tabačke, celý príbeh spolu? No, áno. Tak. Ja by som možno doplnila, že aj keď my sme vlastne od začiatku súčasťou tohto príbehu a vlastne iniciátormi, Peter je iniciátor tejto myšlienky, ja som z tej pozície nejakej sprevádzajúcej osoby sa postupne ako dostala do pozície vlastne partnerky aj na polikultúrnom, tak sme neboli sami. Sami by sme to nedokázali a pri každom tom jednom projekte, či už sme úzko spolupracovali s mestskou časťou alebo s inými nezávislými organizáciami venujúcimi sa kultúre, vždy to bol niekto, kto je pri nás. My teda sme nejakí pamätníci toho príbehu, ale tí ľudia, je ich o mnoho viac. Oni prichádzajú, odchádzajú, niektorí sa zdržia dlhšie, niektorí kratšie, ale každý z nich, každá jedna z nich sú súčasťou toho nášho príbehu. Zuzka, tvoj príbeh a tabačka Košice taktiež od začiatku spolu s Petrom? Alebo si medzi tými, ktorí postupne prichádzali, ale si neodišla? Nie, ja som úplne od začiatku s nejakými pauzami, keby som sa potrebovala mentálne od tohto entuziastického nadšenia odpojiť a riešiť si svoje veci. Vlastne neustále ako keby súčasťou toho projektu, niekedy v bližšej pozícii, niekedy vzdialenejšej, dokonca istý čas som bola aj generálnou manažérkou tabačky Kultúrfabrik, ale popri tom samozrejme som si rozvíjala vlastné projekty. Som jednou zo spoluzakladateľiek divadla na Peróne, ktoré je aktuálne tiež pridruženým členom Antény. To znamená, že fakt je to strašne dlhá doba, mnoho rokov, tak za ten čas sa človek posúva a rieši rôzne veci. Ale áno, som pod zakladajúcou listinou občianskeho združenia. Jana Wernerová a Peter Kočiš, možno by na tomto mieste mali zaznieť ich mená. Hovorili ste o tom, že možno už dnes nie ste taký plný ideálov. Aké ideály teda boli na začiatku? Čomu ste verili? Ja som plný ideálov doteraz. Akože to ma neopúšťa, našťastie. Ale tie ideály, ja som to povedal na začiatku, tie ideály boli veľmi jednoduché. Proste ja som jednoducho cítil, že také niečo tu chýba a treba to urobiť. Všetci plakali nad tým, že nemajú kde vystavovať, nemajú kde tvoriť. A ja som bol umelec, ja som vlastne tvoril. Ja som bol filmár, v 92. 3. roku som získal nejaké súťaže, hlavné ceny, ale to som povýšil ako za väčšiu prioritu, ako nejak úplne prirodzene. A musím povedať, že vtedy tie veci majú zmysel, keď tí ľudia robia to, čo naozaj ako cítia vnútorne, že ich to naplňa, dáva to zmysel pre druhých a tie veci aj nakoniec aj prežijú, ja si myslím. A preto nemám žiadnu obavu o tabačku, ale myslím si, že aj ostatné centra v sieti, lebo to robia tento prototypa človeka, ako som ja, ako sú moji kamoši a Ideály nás neopustili, ale ja myslím, že zdravé a rozumné miestami ako keby reflektovať to dianie okolo seba, nejako zdravo a to svoje nastavenie nejakým spôsobom meniť a aj tie svoje ciele nejako prispôsobovať tomu, čo je možné, aj tomu, ako my sami sa meníme. Tá potreba vzniku toho kultúrneho centra vznikla vlastne aj v Peťovom, aj v mojom prípade z toho, že my sami sme nemali kde tvoriť a nemali sme sa kde realizovať. A to bola jedna vec. A druhá vec je, že sme videli, že vznikajú kvalitné veci všade naokolo a v Košiciach ich nebolo kde prezentovať. Čiže to boli také dva hlavné motívy, prečo vlastne vznikla potreba mať nejaké kultúrne centrum, mať nejaké zázemie, kde sa môžete vrácať, kde môžete debatovať, kde môžete hoci len tak tráviť čas. To znamená, že táto potreba stále ostala, ale samozrejme tie okolnosti sa okolo menia.
k ním treba prispôsobovať ako keby naše očakávania a takisto aj naše zodpovednosti, ktoré časom veľmi narástli. Tým, že my sme sa zmenili z nejakého undergroundového kultúrneho centra na mnohých očiach ľudí fakt inštitúciu, dá sa povedať, tak aj tie očakávania na nás, ale aj tie očakávania sami od seba sa trošku zmenili. Čiže to je dôležité reflektovať a prispôsobovať vlastne tie svoje skutky tomu. Ale ja by som doložil, že len toľko, že my sme boli naozaj ako priekupníci Marek Adamov, Ľubo Burger, že my sme ako v tej dobe vlastne vyvíjali, ako tvorili niečo, nejaké modely inštitúcií po vzoroch samozrejme z toho západného sveta, ale chcem len doplniť Zuzku, že to, že sme sa zmenili prirodzene z nejakého undergroundu, alebo by som tak alternatívy, postupne až cez nejaké centrum súčasných umení až do kultúrno-komunitného centra, lebo to sa takto menilo. A to ma na tom baví, že vlastne my sa všetci veľmi podobne ako keby meníme trošku, prispôsobujeme trošku, že reflektujeme to, čo Zuzka hovorila, že stále sme tu ako nie pre seba a neuspokojíme svoje potreby, že teraz ja urobím nejaký super ako priestor a teraz akože všetci ho vnímajte tak, ako ja som to chcel urobiť a keď nie, tak proste neviem čo, ale to je na tom zaujímavé, že my sme vznikli v podstate v tých istých rokoch, že my sme vznikli a sme sa spoznali a sme spolu bojovali na ministerstve kultúry, sme ich presviečali, že čo to je nezávislá kultúra, hej, že vlastne my sme si to spolu prežili všetko a dodnes sme tu a dodnes sme spolu a dodnes vieme sa o týchto veciach baviť a riešiť situáciu aj danú, ktorá teraz je a čo s tým ďalej. Takže toto je na tom strašne dôležité povedať. No a my už vieme za tie roky, že keď ste spomínali, čo všetko bolo dôležité zmeniť v Košiciach, že sa to aj zmenilo. Dnes už vlastne vieme, prečo prichádzame do tabačky a čo tam môžeme nájsť. A dnes už je absolútne iná situácia s inými otázkami, nie kde by som mal vystavovať a podobne. Takže aj toto všetko sa zmenilo. A ešte mi napadol jeden pohľad na vec. Spomínate Ľuba Burgera, spomínate Mareka Adamova, tak keby som to tak zobrala cez mapu Slovenska, tak sme vlastne úplne v tom všetci. Takže Ľubo z Bratislavy, Marek zo Žiliny a vy z Košíc, takže myslím si, že dokážeme aj vďaka tomuto projektu dobrý signál postihnúť úplne všetky kultúrne centra, či už sú v anténe, alebo ako budeme o chvíľočku počuť, ani nie, ale robia dobré veci a to je dôležité. A ja by som sa tým pádom už chcela posunúť k Ľubovi Šoškovi. Spomínala som, že slávna ružová loď, to je práve to jediné, čo tu máme počas týchto stried v Novej synagóge v Žiline, čo nepatrí do antény, ale tak trošku aj patrí, pretože máte jedinečný status čestného hostia. Takže ako k tomu došlo? No, my do tej antény vlastne patríme ani nejako inštitúciálne, lebo veľakrát sme sa o tom bavili s chalami, všetko sú to moji kamoši, len tam je problém, že tam je potrebné podať prihlášku a zatiaľ sa mi to teda nepodarilo vyplniť. A v podstate príbeh Pinkvailu začal tu v tejto budove vďaka Marekovi a vďaka Janovi Gašparovičovi, ktorý, ja som sa kedysi žil prácou, mal som stavebnú firmu. Asi Žilinčan. A som Žilinčan. A vlastne keď sa začala rekonštruovať synagóga, samozrejme sa všetci poznali, tak som nejakým malým dielom pomohol v tých začiatkoch, či už akože technicky, alebo aj dokonca nejakými výkonmi. A to ma vlastne ako keby hlbšie vtiahlo do toho sveta, ktorý ma vždy zaujímal. A potom, keď som sa presťahoval do Bratislavy z nejakých pracovných dôvodov, tak sme si s kamošom otvorili prvú galériu, ktorá bola vlastne ilegálna, lebo sa to mal prenajaté ako sklad pre firmu, ale robili sme tam koncerty, bola tam najväčšia výstava Erika Bindera, ešte predtým ako mal v SNG. Potom sme mali druhú galériu a tak nejak v podstate náhodnými stretnutiami s ďalšími ľuďmi som sa dostal k tomu, že teda máme loď a teraz poďme vymyslieť, čo s ňou. No a ten pôvodný plán bol taký, že to
to bude normálne klub, ktorý bude dávať nejaké ekonomické rácio, čo sa čiastočne darilo, ale vznikla tam galéria, robili sme tam koncerty, stretávanie s ľuďmi a ani ja, ani vlastne kolegovia, lebo vždy je to o tom, že takúto vec človek nezačne sám. Hej, to je proste blbosť, lebo je to veľké. Keby vnímame ten svet okolo seba, tak sme sa začali najprv tak postupne a až čím ďalej, tým viac keby ozývať na veci, ktoré nám vadili, vadia a vlastne išli sme na to trošku takým tým iným spôsobom, ako väčšina tých kultúrnych centier, že my sme sa vlastne kultúrnym centrom stali viac menej náhodou. Ale o to intenzívnejšie. Ako došlo k takej náhode? To keby som vedel, tak ti poviem. Bol to nejaký vývoj, že ja neviem, prišiel nejaký poslanec s nejakou úplne idiotskou iniciatívou a tým, že sme priamo pod hradom, tak sme si povedali, OK, tak na to zareagujeme takto. A potom prišlo niečo ďalšie a potom prišla vláda Dunning-Krugerov, kde už to bolo v podstate jednoduché sa k niečomu vyjadrovať, pretože tých tém je strašne veľa. A tak nejak v podstate prirodzene. Áno, mohli sme spraviť to, že ako robili aj iné, nazvem to, že komerčné kluby, že sme apolitickí, ale jednoducho my nie sme apolitickí. My máme jasný názor na veci a tým, že sa nám nejakým spôsobom podarilo stať sa relevantnými na tej scéne, tak v podstate máme asi až povinnosť reagovať. Ja som našla takú zaujímavú a podľa mňa veľmi peknú definíciu, čo je to pink whale. Citujem, krátka definícia neexistuje, dlhá nikoho nezaujíma, sme priestor pre umenie aj pre umenie žiť. To myslím stále platí. Áno, dokonca musím povedať, že takúto peknú vedu som vymyslel ja. Dodnes neviem ako. Ale definíciu pink whale napísala jedna pani ako recenziu na Google. Defiluje improvizácie a provizórií, ako by si hippie mládež urobila klubovňu. A za tú mládež ďakujem. A v podstate to je to, čo je pink whale. Pink whale je živý mechanizmus, ktorý sa mení s každým jedným človekom, ktorý tam príde. S každým jedným členom tímu, ktorý tam prinesie novú vec, prinesie novú hudbu. Mňa napríklad veľmi baví tá dynamika toho, že príde zvukár nový a zrazu donesie 4 nové kapely a všetci zostaneme, že wow, perfektne, to sme nepoznali. To znamená, že tam prebieha takéto vzájomné obohacovanie sa tým, že si otvárame navzájom obzory. Ja tam pôsobím skôr ako pedagogický dozor alebo ako obľúbený telocvikár, lebo som od všetkých o 20 rokov starší, ale zároveň keby ja aj tým mladším kolegom viem priniesť niečo, čo oni nemajú a oni mi to vlastne vracajú v tom, že môj život je o mnoho bohatší ako bez nich. Tak to je značka Ideál, myslím, že takto sa to dá aj nazvať. V čom má Pink Whale takéto jedinečné postavenie spomedzi iných kultúrnych centier, ktoré sa lokalizujeme v Bratislave, keďže aj vy ste v Bratislave na Dunaji? To, že je to iba loď, určite nie je jediná výnimka, alebo to špecifikum. Ako to vidíš? To že sme loď, áno, niekto to vníma ako to špecifikum, ktoré je podstatné. Chcel by sa posunúť ďalej alebo hlbšie, keď sme pri Dunaji? Našim špecifikom je napríklad, a čo ja mám strašne rád, že my máme ako asi jediné centrum 3 stage. Máme outdoorový a dva vnútorné, že my vlastne vieme v tej akoby v maximálnej kapacite mať na lodi asi 1000 ľudí.
A veľakrát sa nám to stalo, že na hornom stage bol jazz, na dolnom death metal a na tom malom, kde sa zmestí 150 ľudí, bol nejaký folk. A tí ľudia sa premiešali medzi sebou a zarytý death metalista v celom tom outfite, vlasy, nášivky a tak ďalej, vyšiel na jazzový koncert a potom prišiel za mnou a hovorí, že toto som v živote nepočul a díky, že si mi to ukázal. A to ma strašne baví na tej variabilite toho priestoru a na tom, že sa tam naozaj v jeden deň stretnú vyznávači techna a death metalu a ja neviem, japonského alternatívneho roku. Že to je asi také špecifikum a zároveň tam v tom čase prebieha výstava graffiti a fotografií, že to je asi definícia. Ja by som ešte dodal, že špecifikum je aj tá jedinečná atmosféra a to, čo tam Ľubo a svojimi kamarátmi, ľuďmi, však ja som zažil začiatky vlastne vaše, vniesol, že vlastne tá špecifická atmosféra, ja som zažil lode rôzne, ale takúto loď som nevidel takú odvážne poňatú, prístupovo dizajner architektonicky som nevidel nikde, lebo však bola loď A38 v Budapešti už dávno, boli členmi Transeurohol ako my, aj sme ju obdivovali, ale tento prístup je naozaj akože odvážny a vyžaduje to naozaj ako ľudí, ktorí sú nadšenci, majú entuziasmus, ktorý proste... V niečom ti musia aj trošku drbať. Trošku ako, jak sa hovorí, že trošku takí šialenci, hej? Hej. Ale v pozitívnom slova zmysle, myslím. Ja by som len toto doplnil, že to robí Pinkvel tiež veľmi ako jedinečným bodom. Moja posledná, a zatiaľ teda na teraz posledná návšteva Pinkvel boli ceny inakosti. Pred pár rokmi, keď nepočítam koncerty, to bola napríklad cena Anasoft Litera, takže to vlastne všetko naozaj vykresluje tú šírku, čo tam môže človek nájsť. Napríklad sme pomerne dobrí, a to je o tom týme, ktorý sa tam vlastne udial, že my sme boli schopní, keď to bolo potrebné, v priebehu 24 hodín zorganizovať benefit pre v podstate ľudí, ktorí to potrebovali a naozaj za 24 hodín sme vymysleli line-up, kde bolo 16 kapiel a vyzbierali sa peniaze či už na ľudí bez domova, či už na podporu stánky Apfelovej pohody a tak ďalej. Že to sú presne tí ľudia, ktorí vedia, čo robia, chcú to robiť a mali sme minulé s Taňou Lehockou o tom, že keby áno, že v tej kultúre tí ľudia sú platení málo, ale sú ľudia, ktorí sú platení rovnako málo, ale robia robotu, ktorú neznášajú. A to je presne tá sila, ktorú som si ja uvedomil, že napríklad v porovnaní s tou stavebnou firmou, že ľudia v kultúre to robia, pretože musia a chcú. A to je preto, ako keby dokážu tak veľa s tak nízkymi zdrojmi. Keď spomínaš, komu všetkému ste vy pomohli, že je to teda aj loď, aj to tá paluba, aj na tú beneficiu, na tú bezprostrednú pomoc, našli ste aj vy pomoc u ľudí, keď napríklad bola korona, keď bol napríklad požiar a podobne? Stretli ste sa s niečím podobným na druhej strane? My sme v podstate otvorili po prvej vlne alebo po druhej vlne, myslím, že to bolo v lete. Samozrejme, že to bolo také len pootvorenie. Pozrieť ten požiar, ako paradoxne si niektorí ľudia myslia, že sme na ňom zarobili. Ja som veľmi rád, že to bola že vlastne nešťastná náhoda, že to nebol akože cieľený útok, ale tam sme dostali takú vlnu podpory, že za prvé sme to odrevali viacerí a za druhé to bola odpoveď na otázku, či niečo robíme dobre. A v podstate tam došlo k tomu, že sme za 24 hodín dostali o mnoho viac peniazí, ako sme mysleli, že dostaneme v priebehu nejakých 3 mesiacov. Tak som potom volal Zuzke Suchovej z Donia, že stop, zatvárame účet, lebo už to bolo too much. A ako keby v tejto krajine špeciálne
a bude húř, tak tie peniaze sú potrebné vlastne všade a stávame sa krajinou Dony, ale krajinou riadenou zbierkami. Takže naozaj tá podpora bola že obrovská, úžasná, ale stopli sme to kvôli tomu, že bolo to že príliš veľa. Poďme do Košíc, poďme do tabačky. Už ste spomínali, aké ste mali ciele, čo sa teda podarilo. Keby ste mali urobiť takúto podobnú jedno-dvojvetovú definíciu, o čom je tabačka v Košiciach dnes, po všetkých tých rokoch? Ťažká úloha, takto narýchlo. Skúsim, ale je pravda, že sa nám tie definície zásadne menia v poslednom čase. Pretože keď sme hovorili o tom, že sme priestor, ktorý prezentuje súčasné umenie, tak sme v podstate už menej priestorom, ktorý prezentuje súčasné umenie. V menšej miere, keďže majú na nás dopady rozhodnutia. Ale stále myslím, že platí, že sme miestom stretávania, bezpečným miestom, miestom pre tvorbu, aj keď možno nie je tak podporovaným ako kedysi, ale to kultúrne centrum myslím, že stále ako proste sedí na to. Ale ten fokus na to súčasné umenie je veľmi ovplyvnený tými prostriedkami, ktoré máte, ktoré môžete použiť. Ale v podstate vždy aj s tým málom, čo máme, sa snažíme držať tých našich dramaturgií, aj keď na tom programe vlastne všetci, čo nás poznajú, vidia, že sa odzrkadlil ten prepad financovania. Nie, tak my sme museli akože zasiahnuť, lebo keby sme nezasiahli v tej už ako rozbehnutej inštitúcii, ktorá naozaj dávala prácu vyše 50 ľuďom, my sme museli niečo urobiť. Čo ste urobili? No tak sme museli urobiť opatrenia. Toto, čo všetky kultúrne centrá, všetci sme obmedzovali program. Áno, ide. všetci sme prepúšťali časť zamestnancov, niektorí všetkých. Tie malé kultúrne centrá, ktoré nemali zamestnancov, ale samozakladateľstvo tam pracuje, tak prešlo do dobrovoľníckej činnosti v rámci svojej aktivity. Obmedzili sme program, alebo sme úplne eliminovali pozývanie umelectva vo všetkých sférach umenia, ktorému sme sa venovali a takisto sme paradoxne museli venovať viac energie ako keby opätovnému po 20 rokoch definovaniu a obhajovaniu zmyslu našej činnosti, čo niekedy je frustrujúce, ale možno, že je fajn, že si to zase zopakovať. Čiže toto všetko sme my museli urobiť, ale keď máme hovoriť, že čím sme teraz, tak stále máme priestor, stále máme aspoň malý okresaný tím a snažíme sa s tým, čo máme, ponúkať priestor súčasnému umeniu a byť nejakým priestorom stretávania a nejakej pozitívnej energie. Tak ja by som ešte doplnil, že Zuzka je taká veľmi pragmatická, racionálna, ale ja musím povedať, že napriek tomu všetkému je to veľmi zásadná vec, čo sa stalo s tým fondom na podporu. To musím povedať, to nie je len o centrách, to nie je len o tom, že my sme vyškrtnutí z podprogramu. To nie je o tom, to je celý ekosystém. Tam nie sú podporovaní divadelníci, hudobníci, tam nie sú podporovaní umelci na tvorbu ani na prezentáciu svojej práce. To znamená, že to bol jeden výborne fungujúci ekosystém, ktorý fungoval. A tým pádom to nie je len o tom, že my si už nemôžeme dovoliť ako keby uhostiť toľko rôznorodých zaujímavých umelcov, multižánrovo, ale je to aj o tom, že oni nemajú na tvorbu, že oni nemajú na to, aby mohli vycestovať, aby mohli pomáhať aj tým centrám nejakým spôsobom. To bol ekosystém. To je len taká ako poznámka k tomu celému. Ide sa späť do nejakého DIY, do nejakého low-costového módu a ako keby obmedzuje to aj kvalitu tej produkcie, kvalitu tých výstupov. Naozaj ľudia, ktorí sú schopní tvoriť, tak musia robiť 3-4 iné zamestnania, aby sa dokázali uživiť, zaplatiť tie účty a tým pádom keby sa odkladajú tie iné aktivity.
To sme tu už ale mali v histórii a myslím si, že sme sa z toho celkom dobre, poviem to slovo, vyhrabali a to až takým spôsobom, že asi nikto nemyslel, že v rokoch 2025, 26 a tak ďalej, pretože tomu zatiaľ nevidíme celkom konca, že to budeme prežívať opäť. Áno, to je, že pre nás to nie je nové, hej, pre všetky tie kultúrne centrá. Toto nie je nová situácia. My sme takto vznikali, ale nové je to, že vlastne nevidíte nejaký svetlý zajtrajšok alebo nejaký obzor, kam to speje. Pretože vtedy, keď sme, 2007 stáli pri zrode aj Národného networku nezávislých kultúrnych centier Anténa, mali sme nejaký cieľ a v podstate sa nám pomaličky, ale isto darilo niečo budovať a meniť niečo v tej spoločnosti. Teraz bohužiaľ sme v tej fáze, že sa vraciame naspäť, ale ja verím tomu, že my nájdeme nejaký spôsob fungovania, ale bude iný. Budem sa naň pýtať. Aj cesta môže byť cieľ. Myslím si, že my, čo sme tu, to vieme. Takú cestu prechádzame. Jak sa hovorí, že keď vstúpiš do hovna, hľadaj v ňom oriešok. Zamyslíme sa neskôr, keď budú vypnuté mikrofóny. Ale poďme teraz k tomu, že čo sa vám zdá, aké riešenie akoby účinné, funkčné, v zmysle aj že bolo akoby dlhodobo udržateľné, pretože ja napríklad nemôžem celkom uveriť, že Donioland a všetko toto je niečo, čo je dlhodobo udržateľné. Je to niečo, čo má svoje efekty, je to niečo, čo je rýchle, je to niečo, čo dáva fantastickú spätnú väzbu, čo môže naozaj rozprúdiť tú motiváciu, aj tú odpoveď a možno aj dilemy, či to všetko má zmysel. Áno, prichádzajú pozitívne odpovede, potrebujeme ich, ale naozaj je veľmi sporné, či je to aj riešenie, ktoré je dlhodobo udržateľné. Otázka na vás. Toto nie je riešenie. Vidíte nejaké riešenia, ktoré Vidíme, aj sú určite, dlhodobo? ale toto nie je riešením, to nemôže, takto funguje, ako to Ľubo povedal. Áno, presne preto som povedala, že toto je to, čo dvakrát teraz z daní, máme. alebo dvakrát zo svojich príjmov platiť to isté. Áno. To je nezmysel. Preto hovorím, že toto je to, čo tu teraz máme, ale nie je dlhodobo udržateľné. A poďme teraz k tomu, že či viete o niečom, čo tu môže byť, alebo čo využívate, čo máte na dosah, alebo čo by mohlo byť na dosah. Čo máme a čo využívame, Napríklad? je to, čo sme si vybudovali, a to je napríklad sieť Anténa, a to je to know-how, ktoré máme, a to mentálne nastavenie, ktoré sme si vybudovali za tie roky, aj tú flexibilitu, je to všetko, čo Zuzka hovorila, že ja samozrejme, že máme ľúto a že sme z toho trošku ako keby frustrovaní, ale my to neberieme tak, že teraz je koniec sveta. My to berieme tak, že to je zase nejaká situácia, s ktorou sa musíme nejak vysporiadať, a tak sa bavíme aj v Anténe, tak sa bavíme aj s inými umelcami a vôbec celej tej kultúrnej obci. A jednoducho vieme si to pomenovať, však tu je otvorená kultúra, ktorá pracuje, že to je také akože, na jednej strane to je, možno, že všetko zlé na niečo dobré a ja som väčší optimista a verím tomu, že všetko sa stále ako keby posúva, napreduje a ja verím tomu, že toto obdobie, raz budeme o ňom hovoriť, že toto sa stalo, tak ako prišla korona, že to je to isté. Len ešte poviem, čo ja ešte som chcel dopovedať, poviem kľudne obidvaja, že nielen Anténa, ale celkovo vidím riešenie alebo spôsob, ako to riešiť, prežiť, alebo čo s tým ďalej, je spolupráca. Ale aspoň si to dobre vyskloňoval, vieš, takže... Čo? Že dobre si to vyskloňoval, takže je to v poriadku. Hej. Napriek tomu, že som z Košic. Ale že tá spolupráca, že to, čo sme vybudovali nielen v Anténe, ale v Košiciach, čo funguje, my vieme spolupracovať, my sa vieme ako keby stretnúť. My sme zakladali rôzne ako keby spolky v Košiciach, ktoré kedysi už potom nemali zmysel a teraz znovu majú nejaký zmysel, ale podstatné je to, že nie sme ako keby v pozícii, že teraz si konkurujeme alebo niečo, čo uchmatne. My sme proste úplne iný svet a oni s týmto svetom nevedia bojovať. Hej, že ja to vidím naozaj v tej spolupráci a v participácii aj v dobrom, aj v zlom. Tam ešte podľa mňa dôležité povedať to, že ako to je aj jeden z dôvodov, prečo Pinkvel je vlastne len takým čestným členom, že okrem tých kultúrnych centier, ktoré plnia ako keby naozaj širšiu funkciu jednak komunitných centier, jednak vzdelávacích a v podstate až osvetových, tak existuje veľa klubov a veľa iniciatív, ktoré my sa tu nebavíme o tom, že
bez štátnej podpory nie je možné umenie, nie je možná kultúra, pretože tá štátna podpora je otázka niekoľkých pár rokov a predtým to všetci robili na kolene. A aj dnes existujú kluby, inštitúcie a vlastne iniciatívy, ktoré to stále robia bez tej štátnej podpory. Problémom je, že tým, že tam nie je to ani že súboj ideí, hej, že keby teraz prišla Machalová hovorkyňa s nejakou koncepciou rozvoja, tak povieme, áno, poďme sa baviť o tejto téme, že vy máte takýto pohľad, my máme takýto pohľad, pre nás je dôležité toto, pre vás je dôležité niečo. Problémom je, že oni nemajú nič. Tam sa nemáš o čo oprieť, nemá sa s nimi na základe čoho baviť a tá kultúra to prežije. Hej, v nejakej forme áno, pretože tí ľudia to jednoducho potrebujú robiť a chcú to robiť a robiť to budú. Len sa vrácame o niekoľko rokov späť. Ale sme trošku v inej pozícii, že máme za sebou komunity, hej? Máme za sebou to naše diváctvo a máme za sebou, možno sme aj trošku tak ako keby sebavedomejší, lebo už sme niečo vybudovali a niečo sme dokázali. Čiže možno sme starší a sme trošku unavenejší, ale zase máme sa o čo oprieť. A keď si sa pýtala, či existuje nejaké riešenie, ja ho nevidím, ale určite bude obsahovať nejaké úplné prerámcovanie vzťahov v rámci fungovania a podpory kultúry. Na jednej strane máme umelectvo, ktoré potrebuje tvoriť a bude tvoriť a vždy tvorilo proste, aj keď nebol fond, aj keď nebolo nič, jednoducho z potreby existenčnej tvoriť. A teraz sme vybudovali nejaké komunity divácké, ktoré v tej tvorbe niečo nachádzajú ako prijímatelia toho umenia. Takže možno, že je čas sa oprieť o tie komunity, aj to, aby si tie komunity uvedomili, že sú súčasťou toho a že to, či tu bude teraz nejaká výstava, veľmi závisia od toho, ako sa oni k tomu proaktívne postavia ako diváctvo. Takže to je možno, že tiež taký vzťah, ktorý treba pomenovať. Tam je problém, ktorý tu je v tom, že tento štát zlyháva ako celok. To znamená, že my sme to napríklad videli na tom, že oproti roku 2024 nám zásadným spôsobom klesli nie návštevnosť koncertov a áno, pracujeme s nižším stupňom a tak ďalej, ale klesli nám tržby na bare. Ale takže o polovicu, čo je vlastne ako keby ten zásadný problém, pretože pokiaľ nerobíš blbosti ako Desmond a 28. posledný koncert Elánu, tak keď zavoláš japonskú kapelu, ktorá síce v Stuttgarte vypredá 600-kovú halu, ale u nás na to príde 40 ľudí, tak si plus minus v nule, zaplatíš tam nejaký catering, ubytko, si čistý. Ale keď v porovnaní s tým v tom roku 2024, povedzme, keď bol koncert pre audience 30+, tak si mal na bare 14 eur na človeka. Dnes, keď máš 8, tak si happy. A z toho jednoducho nevieš zaplatiť tú prevádzku a to je dôsledok toho, že naozaj tá krajina chudobnie, tí ľudia prvé, čo katnú, tak sú náklady na tú kultúru, lebo u nás ako keby tá tradícia chodenia na kultúry a podpory kultúry a kupovania si umenia nie je úplne tak silno vybudovaná, ako povedzme v tej západnej Európe, alebo už len keď si pozrieš tie Čechy. Hej, že v Čechách nefunguje ten systém ako u nás, nejaké FPU, ale tam ísť na koncert, tam ísť do galérie, tam kúpiť si sem tam grafiku, je brané ako v podstate nutnosť. U nás to robí pár ľudí. Hej, že dá sa povedať, že tak ako vy, tak aj my väčšinu svoj audience poznáme po mene.
To áno, treba ale povedať, že kultúra dokáže byť zaujímavým ekonomickým artiklom pre zdravú spoločnosť. Tam sme ešte nedospeli, to je možno ešte vyšší level, ktorý je, ja verím, niekedy ešte pred nami. Páči sa mi váš optimizmus, ani som nevedela, že ho tu stretnem, takže ja ďakujem, asi by to bez neho nešlo. Zuzka spomínala si, že predsa dnes je už tá situácia iná. Myslím si, že je iná aj pre vás cez to všetko, čo si hovorila, ale aj cez to, že vy ste nabrali nové skúsenosti. My všetci sme nabrali nové skúsenosti a naučili sme sa aj akési nové zručnosti, nazvem to, nejaké remeslo. Jednoducho tá situácia človeka pritlačí. Ako to vidíte vy na sebe? Čo ste sa museli naučiť v takých tých ťažkých časoch, keď ste museli robiť nielen rozhodovania, ale museli ste aj vy sa jednoducho nové veci naučiť, aby to prežilo, aby vy ste prežili. Ja poviem len ešte jednu vec, že Peter? to, čo Ľubo hovoril, že vlastne jeden jediný zdroj financovania v tejto krajine není úplne OK. My dlhodobo rozprávame o viaczdrojovom financovaní, my dlhodobo komunikujeme s mestami, v ktorých pôsobíme, s vúckami, v ktorých pôsobíme. Malé pokusy boli v Košicách, možno, že ešte najlepšie na tom boli Košice, ale ostatné mesta, krajské, okresné, to je proste katastrofa. To nemôže tam vzniknúť nejaká zaujímavá vec, ktorá supluje x veci a jediným miestom stretávania, jediným ostrovom pozitívnej deviácie a to mesto k tomu proste nedokáže pomôcť, ešte im robí problémy veľakrát. A toto je tá chyba a paradox. A druhá vec, to viaczdrojového financovania, to riešime fakt veľa rokov, je súkromný sektor. Proste, kde sú tie veľké firmy, kde sú tí hráči, ktorí tu lákajú zamestnancov a vlastne nevedia podporiť to, čo oni sa chvália tým, že tu je tabačka, že tu je úsmev v Košiciach, že tu je, ja neviem teraz menovať všetkých, ale vlastne tam je nulová podpora. Akože tam je podpora tak, že si nám vedia prenajať priestor napríklad, ale že nie je to systémové a že až teraz si tie firmy a tí hráči začínajú uvedomovať, že aj ich zodpovednosť za osud tohto, čo sa v tejto krajine deje, že proste je aj na nich. Tam je veľmi dôležitá vec. Áno, ja myslím, že to je práve vec, ktorú, zapamätaj si, Ľubo, prosím, to je práve vec, ktorá v jednom bode, ktorú rieši otvorená kultúra cez POK, práve definíciu a aby sa opäť hovorilo viac, ale nielen hovorilo, ale aj vyriešilo práve daň pre neziskový, teda daň pre súkromný sektor na podporu kultúry, aby vlastne to bolo celé nejako riešiteľné, pretože momentálne má každý pocit, že niečo dáva, ale bez nejakej motivácie v zmysle, že to treba naozaj nastaviť procesne. Takže toto je tiež jedna z vecí, ktorá viem, že je v riešení. Samozrejme dlhodobý plán, ale je to určite na stole. Tých nástrojov je kopec, skôr možno, že to nie je taká... Dokonca by som povedala, že teraz, keď sa nachádzame v ohrození, tak viacero firiem prispelo aj na Donio, aj na našu kampaň Kultúra potrebuje priestor. Konkrétne bankový systém vyčlenil nemalé peniaze na to, aby podporil práve napríklad regionálnu kultúru. Ale tam si nemyslím, že tam boli práve z tých miest a firmy, ktoré lokálne tam fungujú dlhodobo. Zatiaľ, ale vnímajú to, lebo o to viac si u nás vnímame to, prenámajú priestor na malé veci, na team building, na firemku, že to vidíme ten nárast a to nás zachránilo, hej, alebo to nás ako teraz v tejto situácii dosť zachránilo. Možno to je to nové, čo ste sa museli aj naučiť, aby a to je to napríklad to nové, ako sa s tým vysporiadať a ako ísť ďalej. Možno jedna z tých vecí, ktoré sme sa naučili, nie teraz, ako v tomto krízovom období, ale počas celej tej existencie, je tá spolupráca, ktorá sa nám akože osvedčuje nielen v rámci podobných hráčov, ako sme my, ale takisto, ja neviem, s vyšším územným celkom, s mestskou časťou a so súkromným sektorom. A takisto sme sa naučili nejakým spôsobom jasne formulovať tie výhody, ktoré prinášame a možno, že používať jazyk, a to sa aj stále učíme, používať jazyk, ktorému rozumie tá druhá strana. Lebo pre niekoho nie je lákadlo to, že ja prinesiem nejaké progresívne fyzické divadlo. A progresívne už vôbec nie. No, Dávaj nejaké pozor na dobré slova, divadlo. dobre?
Pozor na slova. Že treba používať jazyk, ktorým rozumie ten kmeň, s ktorým chcete hovoriť, bez nejakej urážky, veď je to ako cesta, ako sa dorozumieť. A či už budeme hovoriť o počte zamestnaných miest, o počte mladých ľudí, ktorí u nás prešli praxou, o veciach, ktorým rozumejú ľudia na druhej strane, tak aj toto sa učíme, ako keby formulovať alebo pomenovať výsledky našej práce cez iné parametre, ktorým rozumie možno, že nejaká iná strana. Inak, Nech sa páči. ja som teraz, fakt som rád, že som si zapamätal, čo chcem povedať. Asi najdlhšie udržaná myšlienka. Problémom je, podľa mňa, keď ten veľký súkromný hráč minie viac peňazí na marketingovú kampaň, že som pomohol, ako reálne odovzdá do tej kultúry. Alebo do toho, čo si vyberie. Hej, že... A to sa deje? No, Vidíš to, že sa to deje? Keď si zoberieš, že istý hráč venuje na kultúru 10 000 eur a máš to 2 týždne ako sponzorovaný príspevok na sociálnej sieti a tak tam to proste nesedí, že to je to, o čom hovorím, o tej zmene toho vnímania, že tá podpora, a či je to kultúra, či je to šport, či je to ja neviem, nová omietka v nemocnici, tak ten marketingový impact by mal byť až druhoradý. Prvorada by mala byť tá skutočná podpora. Hej, jednoducho nemôžem dať 10 litrov niekomu a spraviť si za to kampaň, ktorá stojí 20. A k tomu ešte recepciu, tlačovku a keď si zoberieš budget na team building ktorejkoľvek väčšej firmy, tak je to často budget stredne veľkého kultúrneho centra. A minie sa to na chlebičky, pečené prasa a lukostrelbu. A to je možno otázka takej celkovej udržateľnosti, nie len kultúrnych centier, toho ale nastavenia, ako keby spoločnosti ako takej. Že čo vnímaš ako potrebu a čo vnímaš ako to, čo dostávaš naspäť. To, čo dostávaš naspäť, toho sa chytím, pretože mňa zaujíma, čo vy dostávate naspäť za svoje úsilie, že to držíte, že ste to nevzdali jednoducho, že vás tá nepriazeň osudu, to bolo tak veľmi pekne nazvané, tá celá situácia, ktorá nastala, jednoducho, že ste to nevzdali, že hľadáte riešenia, že myslíte aj na tú umeleckú obec, že myslíte na divákov, na diváčky, na návštevníkov, na návštevníčky, na to mesto, ktoré vlastne obohacujete už len tým, že ste tam. Čo za svoje úsilie dostávate naspäť? Pretože je to fér opýtať sa aj takto z druhej strany. My to hlavne nerobíme preto, aby sme niečo dostávali naspäť. Mňa teší... Prepáč, som ti skočila. Nie, to musím dopovedať, lebo to potom vyznie blbo. To už neopravíš. Že nie je to ten princíp a nie je to ani ekonomický princíp, že by som z toho že si myslel, že mám nejaký bavorák a nejaký dom niekde postavený, lebo keď niekto príde, bežný človek do tabačky, keď to vidí, tak Slovák si to hneď predstaví, že za tým musí byť toto. To neexistuje, že to tak nie je. Ľudia tomu ani neveria, ale chcem povedať to, že to primárne tam nie je to, ale primárne je to, že vy máte tú motiváciu to robiť a pre vás to je dôležité. Vy viete, my sme proste sa tak narodili a posúvali životom, že takto sa stalo. Že ja neviem to ináč povedať jednoducho. To nás drží pri tom, že to dáva zmysel. Hej? Že to dáva naďalej zmysel. Čiže ten pocit, že je to zmysluplné, to je to, čo... Jasné, no tak kvôli tomu sme to robili. Takže vlastne tam to je win-win, že vlastne vy... A potom, keď príde tá odozva a že niekto proste to ocení a že tu prídu ľudia z Holandska a hovoria, super priestor, dobre sa tu cítim a super vec som zažil. Mali sme teraz na festivale 2 Holandianov, ktorí prišli na 0. ročník z Holandska, že iba kvôli festivalu. A my sa pozeráme na to, že jak ste sa o tom vôbec dozvedeli a oni neboli sklamaní. A to je to, čo dostávame naspäť. Hej. A možno sa vrátia, čo je dôležité. Mne sa napríklad stalo, Peťo vie, okolo sa jedná, ale v podstate sme malý klub in the middle of nowhere, keď sa k nám dostane väčšia kapela, tak je to väčšinou, že idú okolo a majú tam day off a tým pádom nám dajú sumu, ktorú si vieme dovoliť. A teraz na nemenovanom liberálnom festivale v Trenčine
sa mi dostalo do uši, že naozaj kapela, ktorú akože že veľká, povedala, že chcú u nás hrať. Že u nás počuli od iných kapiel, že je u nás super, že je tam sauna a dobrý hospitality rider a jednoducho, že chcú u nás hrať. A toto, keď dostaneš, tak naozaj je ten feedback, že strašne dobrý pocit. Ale zase akože na druhej strane, my keď sme otvárali Pinkville, tak mali sme nejakú naivnú predstavu, že ten projekt bude normálne, že udržateľný. Hej, že my sme naozaj za celý čas sme dostali asi 19 000 z verejných zdrojov. Všetko ostatné sme financovali zo svojich prachov. To hovoríme o koľkých rokoch? Za 5 rokov. A ročne robíme okolo 250 koncertov, to znamená, že niekde medzi 700 a 800 kapiel. Takže akože hodnota za peniaze pomerne slušná, ale ako keby, že musíte dávať rácio, musíte dávať odpovede na otázky, ale nie je to tá primárna motivácia. Hej, že keď chce človek mať bavoráka, tak bude predávať poistky alebo robiť poradenstvo v oblasti prania špinavých peňazí. Teraz aktuálne vraj výnosná vec. Takže musíš byť v niečom šibnutý. Musíš mať niekde posunúť tú hranicu normálnosti, aby si sa do tohto pustil. Na záver jedna otázka, rovnaká pre vás všetkých, nakoľko náš čas na nás nie je až tak zvedavý, že by kvôli nám počkal. Tak sa opýtam, s akou motiváciou idete ďalej? S akou motiváciou? Hovoríme o tom, že kultúra prežíva ťažké časy, tým som mohla začať, ale to je všeobecne známa vec, takže ani nebolo potrebné a vieme aj to, že až tak na dosah lepšie nebude. Budeme musieť siahnuť do vlastných zdrojov, motivácií. To máme, každý má asi trošku iný, ale že... Peter Radkov, nech sa páči. Áno, že ja si myslím, že každé zlo je na niečo dobré. To stále hovorím, opakujem. Je to taká blbá možno nejaká, hej, ale moja životná skúsenosť, hej, jeden nemenovaný pán divadelník z Bratislavy ma volal, po istých veciach ma začal volať, že prišiel košický Fénix. Že my sme takí Fénixovia tu na Slovensku, že my proste staneme z popola aj dvakrát, aj trikrát, ako ten Fénix, a že každé zlo je na niečo dobré a že nielen sa z toho ponaučíme, jak sme sa tu o tom bavili, a že nás to niekam posunie, ale ja si myslím, že spoločnosť to posunie a ja verím, že toto raz skončí a keď neskončí, tak my tu nebudeme možno takisto. Hej, že tu na tom Slovensku už akože potom, ja neviem, hej, že čo. V mojom kontexte to znie trošku divne, ale hej. Ale som optimista a to mi v živote pomáhalo prežiť všetky situácie a myslím, že aj tuto. Zuzka Psatková? Čo je našou motiváciou k tomu teda, že pokračujeme v tom boji? To bola tá otázka. To, čo už sme tu všetci povedali, že vlastne my nevieme inak. A myslíme si, že to má zmysel. A dokonca ešte oveľa väčší, keď sa nachádzame v situácii, kedy sú zrazu spochybňované aj nejaké základné hodnoty, ktorým my veríme. To znamená, že už to prestáva byť len o kultúre a o nejakom zaujímavom diele, ale už to začína byť otázka ako prežitia v tejto krajine. Takže tá motivácia je vlastne, chceme tu ostať. Chceme tu zostať v tejto krajine a tým pádom musíme pracovať. Ďakujem veľmi pekne. Ľubo Šoška. No, takže moja motivácia je momentálne v tom, že klub preberajú v podstate kolegovia, ktorí ním prešli ako na iných pozíciách a ich motivácia je taká, že presne oni to chcú robiť. Chcú prinášať nové veci, chcú prinášať novú hudbu, pretože napríklad ja som bol včera v Brne na koncerte jednej veľmi slávnej pozdrokovej kapely a
sedel som pod pódium, mám svoje výhody a normálne, že prišiel moment, kedy mi ukápla slza, lebo tá hudba ti prináša emóciu, z ktorej vieš potom ďalej žiť. A povedzme týždeň, povedzme 2, že sú známe výskumy, že chodenie na koncerty znižuje percentu depresí, znižuje stres a tak ďalej. Takže chalani, ktorí vlastne po mne preberajú Pinkwell, si toto uvedomujú a ja keď vidím, aký line-up sa im darí stavať, tak sa z toho veľmi teším a snažím sa im pomôcť, ako viem, aby jednoducho tá loď prežila nejaká inštitúcia, nejaký zavieraš pomník, ale myslím si, že ten klub je dôležitý a ako keby nie len pre nás, je dôležitý pre celú tú komunitu a pre, akože, ak si dobre pamätám, asi 20 kapiel u nás hralo svoje prvé koncerty. A dneska o tom vedia a je to pre nich dôležité a to je proste to poslanie, ktoré je. Ďakujem veľmi pekne za tieto poslania a za tie zmysluplné motivácie, ktoré v sebe máte, nosíte, dokonca aj za optimistický pohľad na vec, ktorý dokážete mať aj v dnešnej situácii. Myslím si, že je to veľmi dôležitá, povedala by som takmer východisková situácia, ale ona už je takmer konštantná na to, aby sme mohli pokračovať. Takže ďakujem veľmi pekne Zuzane Psotkovej a Petrovi Radkofovi z Košickej tabačky. A my ďakujeme. Ľubovi Šoškovi z Pinkwald z Bratislavy. No a ďakujem veľmi pekne, pretože toto meno rozhodne musí odznieť Marekovi Adamovi, ktorý to všetko takto dobre vymyslel. Sme tu v Žiline, v Novej synagóge a počúvali ste ďalší rozhovor zo série Dobrý signál. Moje meno je Zuzana Golianová a zostaňte naladení a naladené.